Dobre, pekne vás vítam na dnešnom veľmi neformálnom stretnutí, ktorého cieľom je podeliť sa o skúsenosti a možno aj zážitky z vrcholných podujatí, na ktorých sme ako slovenskí medzinárodní rozhodcovia niektorí mali možnosť sa zúčastniť. Myslím si, že išlo o nadštandardne úspešný rok, pretože išlo ozaj o podujatia, ktoré či už vo svete alebo v rámci Európy patria k top a podarilo sa teda mať zastúpenie Slovenskej volejbalovej federácie a asociácie volejbalových rozhodcov na viacerých z nich. Preto som to aj nazval skúsenosti z majstrovstiev Európy, z univerziády, finále z VNL a kvalifikácie na olympijské hry. Pôjdeme asi v tom poradí, tak ako som to tam aj uviedol, aby sme to nejakým spôsobom nedrobili. Ja skúsim zazdieľať späť moju obrazovku. Mali by ste ju už vidieť, dúfam, prezentáciu. Vidíte? Potvrďte mi prosím niekto. Zatiaľ nie. Áno. Áno, ja vidím. Dobre, toto upracujeme. Takže prvý bol, ale teda nebol prvý, ale prvého mám uvedeného. Igora Borvazníka. Som bol posledný. No, celkom nie. Igora Borvazníka na majstrovstvách Európy mužov. Igor, skús nám povedať v krátkosti najskôr také tú faktografiu. Niečo tu je uvedené, ale možno, že budeš vedieť aj viac povedať o tom, čo sa dialo, ako to fungovalo a aké si mal tie hlavné dojmy z tvojho pobytu v Taliansku. Nech sa ti páči. Jasné, tak faktograficky snáď by som začal tým, že ten turnaj bol mimoriadne dlhý a bolo to dané aj tým, že sme si aj dosť pocestovali, pretože sme vlastne, ako tu máš aj uvedené, boli až na 5 miestach. Takže začali sme v Boloni, kde sme sa stretli teda v tej zostave prvej, kde bol Zsolt Mezőfi, Bernard Valentár, Carlos Garcia, aj keď ešte tam má nejaké ďalšie mená, a Ozan Sarikajano a Milan Rajkovič ako videorozhodca. A v Boloni sme boli v podstate len kvôli jednému jedinému stretnutiu, a to bolo otváracie stretnutie medzi Belgickom a domácimi Talianmi, ktoré som napokon mal tú česť viesť ja a Zsolt Mezőfi. Takže bol to obrovský zážitok, lebo samozrejme hala bola plná a Taliani boli plní očakávania dobrého vstupu. Belgičania nechceli predať kožu lacno. Takže takto nejak sme začali. No a potom už sme postupovali tými presunmi cez Perugiu, Anconu, Bari a Rím. Perugii a Ancone sme odohrali 3 potiažne, potom 4 hracie dní, kedy sa skončili zápasy v skupinách, kde teraz sme mali okrem tých, čo otvárali turnaj, ešte Srbsko, Nemecko, Švajčiarsko, no a hrali tam systémom každý s každým, hej. Takže skoro každý deň sme boli v akcii, keď nie ako pískajúci rozhodcovia, tak určite minimálne ako rezervní rozhodcovia, pretože na delegovaných nás bolo len 5 a hrali sa 2 stretnutia denne, takže bolo jasné, že každý deň si tú uniformu na seba budeme obliekať. No, pri presune do Bari už začalo ísť do tuhého, lebo winners takes it all, a čo znamená víťazi pokračovali a my sme porazení šli domov. Takže tým, že nám vypadol kvôli ochoreniu Milan Rajkovič, tak z Carlosa urobili videorozhodcu a vlastne počas tých prvých 3 playoffových dní bolo jasné, že budeme každý pískať každý deň, lebo či už pozície jednotky alebo dvojky. Takže tam som mal obidve 8-finálové stretnutia.
veľmi pekný 5-setový zápas Nemecka s Holandskom a potom aj zápas Poľsko-Belgicko, ktorý sa po prvých 2 setoch zdal byť jednoznačnou záležitosťou Poľska, nakoniec nebol, pretože Belgičania sa zahryzli Poliakom do krku tak, že mali Poliaci čo robiť, aby to uhrali na 3-1, aby to nešlo do 5. setu. Pokračovali sme štvrťfinálovým zápasom, no a tam som opäť mal tú česť byť ako jednotka v zápase Poľsko-Srbsko. Bol to prvý zápas, kedy nejak herne zasiahol už aj kapitán Srbov Uroš Kovačevič, ktorý tam viac menej pôsobil viac ako morálna podpora družstva a nie ako hráč, pretože laboroval s nejakým závažnejším zranením, rovnako tak ako aj Atanasievič. A príchod do Ríma znamenal, že časť z našej partie odišla domov. Na moju veľkú ľútosť predovšetkým Zsolt Mezofi, ktorý si myslím si zaslúžil byť na Final Four majstrovstiev Európy. Tak ale také bolo rozhodnutie CEVu. A naopak k nám pribudla trojica, ktorá pôsobila v Bulharsku, dievčatá Ilaria a Stanislava. No a k ním Vasilis Vasiliadis, ktorý nahradil pôvodne nominovaného Kuna Luca z Belgicka. Takže to už bola taká čerešnička na torte, aj keď som od začiatku vedel, že do Ríma pôjdem na tú finálovú štvorku. Netušil som, čo budem pískať a podobne, len predpoklad bol, že minimálne jeden z tých 4 zápasov sa mi ujde. To, že som pískal nakoniec obidva hracie dni, a to znamená aj ten semifinálový, aj ten finálový, to bola obrovská, pre mňa obrovská vec. Hovorím ako pre malého chlapca z Malých Hágov, čosi úžasné, niečo, čo keď som začínal pískať, som si ani nepredstavoval, že sa môže stať. Ali ste tam challenge, si spomínal, ten challenge, keďže bol v Taliansku, bol taliansky, alebo to bol ten klasický britský hokej systém? Áno, mali sme hokej systém. Napriek tomu, že sme boli v Taliansku, mali sme hokej systém. Spomínal si, že nahradil Milana na isté obdobie práve Carlos. Neuvažovalo sa tam skôr o tom, že by ste sa prestriedali na tom challenge viacerí, aby teda mohol aj on pískať normálne na funkcii 1-2? My sme túto možnosť načrtli Hansovi Alkmistovi, ktorý tam bol s nami ako rozhodcovský delegát až po to semifinále ako jediný. A on povedal, že uvidí, že teda posunie aj túto myšlienku a že uvidí, ako sa rozhodne samotný CEV. My sme si mysleli, že by to tak bolo aj dobré, aj kvôli tomu, že už keď ten tam Carlos bol, aby si teda toho zapískal viac. Naopak tá informácia z CEU bola, že je lepšie, keď sa tam zapracuje jeden a tento potiahne všetky tie dni, kedy Milan nebude môcť, ako keby sa mal každý deň zapracovávať niekto iný. Takže nám neostávalo nič iné, iba to akceptovať. Jasné, my 4, ktorí sme pískali, sme to možno akceptovali podstatne ľahšie. Carlos to znášal, poviem to takto, že trošku sa ho to viacej dotklo. Bral to tak, ako keby mu bola vyjadrená nedôvera ako rozhodcovi. My sme sa mu samozrejme snažili vysvetliť, že je možno, že z nás 5 na najdôležitejšej pozícii, pretože všetci vieme, že v tomto novodobom volejbale práve v tých kritických situáciách je ten challengeový rozhodca, ktorý robí dôležité rozhodnutia. Ale myslím si, že sa až do konca turnaja vlastne s tým nezmieril, lebo prišiel o všetky playoffové stretnutia. Rozhodoval si tam v podstate v súčasnosti všetkým v Európe najsilnejším družstvám. Myslím, že okrem Francúzska tí ťa asi obišli. Nie, Francúzov som mal v zápase o bronz. Aha, vlastne áno, tam boli o bronz. Takže vlastne všetkým aktuálne top družstvám, ktoré na teba pôsobilo tak
nazvem to tak najpriateľskejší, ktorým sa ti tak najlepšie, najpohodlnejšie pískalo. Lebo vieš, že niektoré družstvo je také, že majú tam hráčov, ktorí radi diskutujú a proste dobiedzajú, alebo sa radi provokujú súpera a podobne, čiže musíš dávať na veľa vecí pozor, ktorého družstva si sa cítil tak najbezpečnejšie. No, musím povedať, že v tej finálovej štvorke už ani pri jednom asi. Ešte v tom trebárs tom 8-finálovom stretnutí Nemecko-Holandsko, ktoré skončilo až v 5. sete, som mal pocit, že od začiatku do konca sme boli akceptovaní obidvoma tímami, ale jak v tom semifinále Poliaci a čiastočne aj Slovinci niečo vyskúšali, tak čo som videl aj v semifinále Francúzska, Talianska, aj v zápase o bronz Francúzsko, Slovinsko, tak už každý skúšal vyťažiť z každého, povedzme, miernejšieho zaváhania, alebo čo. Ja som vo finálovej štvorke nerozhodoval práve Talianom a práve oni možno boli takí, že sa viacej koncentrovali na hru ako na nejaké diskusie. Keď k niečomu prišlo, tak decentným spôsobom prišiel zvyčajne Gianelli pod kolík a možno niekedy súhlasil menej s tým ani nie tak verdiktom, ako s tým vysvetlením verdiktu, ale proste ako otočil sa k svojmu týmu a povedal, ukončme to, poďme ďalej hrať. Takže možno, že oni, no. Počas Ligy národov si mal možnosť si vyskúšať ten obrátený layout. Tuto si sa vrátil späť k tomu pôvodnému. Ktorý ti ako rozhodcovi lepšie vyhovuje? Ja si myslím, že je to tento klasický. Tento klasický, pretože pri tom VNL layoute si ako druhý rozhodca tam ako kôl v plote, hej. OK, nedobiedzajú do teba z jednej a druhej strany lavičky, ale zase dobiedzajú do teba ako do prvého rozhodcu, keď ich máš pod sebou, čiže tomu kontaktu s nimi sa nejak nevyhneš. Ale ako druhý rozhodca si rozhodne, máš blízko stolik zapisovateľa, máš tam tie týmy, takže nie si tam taký osamotený. Ešte mám jednu otázku, ktorá je taká možno zaujímavá. Liga národov, kvalifikácia na olympiádu, ako aj univerziáda sa na obrazovky v podstate slovenskej televízie takmer nedostala. Nie, že takmer, ale nedostala. Naopak, majstrovstvá Európy, tých prenosov, ktoré sme mali možnosť vidieť a vďaka tomu teda aj teba sme mali možnosť vidieť veľakrát. A ako si vnímal tú spätnú väzbu, ktorá zo Slovenska predpokladám, že prichádzala, pretože ľudia ťa videli, vnímali. Skôr ťa to nakoplo, alebo skôr ti to zväzovalo ruky? Ako si to vnímal? Určitú zodpovednosť som cítil, ale musím povedať, že skôr to bolo o tom nakopnutí, že ako ľudia ma pozbudzovali, ľudia mi gratulovali a bral som to tak, že OK, tí ľudia mi veria, asi to zvonka nevyzerá najhoršie, tak do každého ďalšieho zápasu som šiel s tým, že teda to nejak potvrdiť, nepokaziť, ale že by mi to nejak zväzovalo ruky. V podstate som sa nad tými prenosmi nikdy nezamýšľal a to, že som bol v telke, mi došlo zvyčajne až keď mi po zápase napísal Filip Hudec alebo niekto z vás. Jasné. A ešte taká otázka, pískal si s viacerými kolegami, v podstate z tej základnej skupiny si odskúšal všetkých 4, potom si ešte do toho pridal Iláriu, chcel som povedať, že preložil si to Iláriou. Taký nazvem to, najjednoduchší kontakt z hľadiska zápasu, najvyhovujúcejší kontakt z hľadiska zápasu, s kým asi by si povedal, že bol? S tým Žoltom, alebo? Určite so Žoltom, pretože sme sa poznali už z predchádzajúcich rokov a nielen ako rozhodcovia, ale aj ako kamaráti. Ale musím povedať, že pre mňa takým príjemným prekvapením bolo aj pískanie s Ozanom Sarikajom z Turecka.
pretože s ním som pískal v predchádzajúcej sezóne semifinále Ligy majstrov to istanbulské derby medzi Fenerbahče a Vakif Bank a mal som ten pocit, že som tam bol v podstate sám. A tu sme sa stretli znova. V prvom našom spoločnom zápase som robil jemu dvojku, snažil som sa mu čo najviac pomôcť, za čo mi on asi tak 3-krát po zápase poďakoval ešte aj pri večeri. A v nasledujúcom zápase, keď sme sa vymenili, tak som mu povedal, dobre Ozan, tam, kde sme skončili, tam teraz pokračujeme. A naozaj to fungovalo. Takže za rok, keď by som vtedy potom derby povedal, že už s ním pískať nechcem, tak teraz to bola proste radosť s ním pískať. Naozaj od prvého úderu do lopty po posledný hvist v zápase. A v obidvoch zápasoch to boli ťažké zápasy. Na tomto zábere vľavo hore tam v podstate sú dvaja rozhodcovskí tréneri, ktorých ste tam mali. Hej. Čiže na začiatku to bol Hans Almqvist, neskôr to bol Jarmo Salonen. Na čo sa zameriavali? Na čo vás upozorňovali? Čo chceli od vás najviac, aby ste sa tomu venovali počas zápasov? Hans mi svojim pôsobením pripomínal moje niekdajšie stretnutia s Goffom van Velzenom. Čiže po dobre odrozhodovanom stretnutí v podstate nemal nejakú potrebu sa rozpitvávať v nejakých maličkostiach. Proste povedal, boli ste akceptovaní, zvládli ste stretnutie od začiatku do konca a mňa to nesmierne teší. Prebrali sme si pár detailov, ale on hovoril to len preto, že toto som si všimol a chcem to s vami prejsť. Povedzme, že pri čistote niekedy povedal, dobre, že si nechal hrať, ale keby to pokračovalo ešte, že by sa to zhoršovalo, už asi by bolo treba pískať, že nemôžeme nechať hrať všetko. To isté povedzme pri správaní, povedal, dobre, že si to vyriešil dohovorom, že si neťahal karty, alebo dobre, že si potiahol kartu, lebo už bol čas, ale proste on je pedagóg, on je učiteľ, určite matematiky a myslím, že aj chémie a mal aj taký pedagogický prístup. Ja si navyše Hansa pamätám ako kolegu z majstrovstiev Európy juniorov v 2006 v Kazani, takže my sme mali aj spolu nejaký rozhodcovský background. Takže on až tak nie. Potom, keď prišiel Jarmo do Ríma, tak on už skôr bol taký, že zdôrazňoval, že treba dávať veľký pozor na disciplínu a nejak som ma stratil. My ťa vidíme, my ťa počujeme. Hej. Treba dávať pozor na disciplínu a nečakať s kartou na posledný možný moment, práve naopak využiť hneď prvú možnosť a takisto čo sa týka postavenia, odpískajte hneď prvé postavenie a máte pokoj na celý zápas. Takže tak nejak. A ste mávali pravidelné meetingy, či skôr len také tie debriefingy po zápasoch? Myslím si, že No, teraz si sa mi stratil. Igor, teraz nás počuješ, či nás nepočuješ? My ťa nepočujeme. Už zamrzol nie len obraz, ale aj zvuk. Dobre, zrejme internet. Ostatní ma počujete? Asi áno, že? Áno, Juraj, počujeme ťa. Dobre. Ešte dáme Igorovi sekundu. Jednu chvíľočku, nech sa stiahne. Už sa odpojil, tak sa asi pripojí na novo.
Ešte som sa chcel jednu otázku spýtať, ale keď sa nespýtam, tak sa nič nestane. Dobre, neodpovedá. Nebudeme naťahovať. Pokiaľ máte na ňo otázky, tak sa spýtame neskôr, keď sa mu podarí späť pripojiť. A posunieme sa ďalej, posunieme sa o kus ďalej s Igorom Šimplom, ktorý reprezentoval nás na univerziáde, Svetovej letnej univerziáde v Číne ako neutrálny rozhodca. Igor, nech sa ti páči, skús nás tak po všeobecnosti a potom možno, že aj špeciálnejšie poinformovať o tvojom pôsobení v Chengdu, alebo v Chengdu. Ahojte, neviem teda o všeobecnosti. V podstate pre mňa to bola prvá delegácia, alebo teda nominácia ako rozhodcu v rámci FIVB. A ono je to trošku aj komplikovanejšie, lebo nie je FIVB ako FIVB, pretože univerziáda je špecifická v tom, že hoci delegát deleguje rozhodcov FIVB, patrí to pod univerzitné športy, respektíve pod, teraz rýchlo mi vypadlo ten názov, skrátka nie... FISU. Pardon? FISU, áno. Ale je to v podstate zastrešujú univerzitné športy. To znamená, že tá charakteristika tých hráčov, alebo teda tých športovcov, ktorí sa tam môžu zúčastniť, sú dve charakteristiky. Jednak majú status študenta a jednak je tam vekový limit 26 rokov. Čiže staršie ako 26 rokov tam v zásade už byť nemohli, ale už tých 26 rokov je relatívne dosť na to, aby to tam celkom nejako vyzeralo. Čiže tak, ako som spomínal, bola to moja prvá delegácia v rámci FIVB, alebo teda od FIVB. No a tomu asi odpovedalo všetko. Ja som sa tú delegáciu dozvedel relatívne skoro, bolo to možno nejaký marec, apríl, alebo taký nejaký termín. Ale od toho momentu sme ďalšie informácie dostali veľmi, veľmi pomaly, veľmi, veľmi neskoro. A v podstate aj letenku do Číny som dostal možno 2 alebo 3 týždne pred odletom samotným. Keď som nevedel, že čo sa bude diať. A čo asi nie je celkom pozitívne pre prvé delegácie takéhoto rangu, ale v zásade ja som sa s tým až tak veľmi nestresoval. Ja som bol najviac nešťastný trošku možno z toho, že som nemal žiadne informácie. Nevedeli sme, koľko nás bude, respektíve koľko nás bude, to sme vedeli, ale nevedeli sme, koľko budeme pískať, aký bude zápas, koľko bude zápasov za deň, aký bude systém turnaja. Nič sme nevedeli. Čo som v podstate dostával informácie od Peťa Bajčiho, ktorý bol pred mnou posledný na univerziáde v Kazani, myslím. No. Tak on hovoril, že tam bude veľké množstvo zápasov, prakticky celý deň v telocvični, alebo teda v športovej hale a tak ďalej. A na to som sa nejakým spôsobom pripravoval. Však svojím spôsobom 32 rozhodcov, ktorí bolo delegovaných, 14 a 12 družstiev, myslím, že bolo mužská a ženská kategória. Čiže tam sa dalo predpokladať, že toho bude celkom dosť. Nakoniec toho bolo ale veľmi málo, dá sa povedať, čo sa týka nominácií a delegácií. Niektorí proaktivisti, ktorí tam boli, tak v podstate prvý deň hneď vypočítali, že áno, že prípada nám 4,5 delegácie alebo nominácie na jedného. Z tohto ohľadu ja som bol ten šťastnejší, lebo som mal 5. Ale tak, ako hovorím, od tej chvíle, čo som tam prišiel, tak naozaj tá atmosféra tam bola úžasná. Ja som do poslednej chvíle bol ešte pracovne zaneprázdnený, dá sa povedať, až do odchodu. Ale vedel som to, že jednoducho, ako na tam prídem, tak sa budem vedieť prepnúť na ten volejbal a budem vedieť 100% sa venovať tomu volejbalu, respektíve tomu prostrediu, ktoré tam je. A najvyššie určitým spôsobom ma upokojoval Ivan Majerčák, ktorý v Číne bol a ktorý hovoril, stretli sme sa v Nitre a ktorý hovoril, že neboj sa, uvidíš, keď tam prídeš, budete sa mať perfektne, všetko bude dobre zorganizované a tak ďalej, a tak ďalej. A v konečnom dôsledku všetko tak aj bolo. Na minútu presná organizácia, absolútne krásne, čisté prostredie, čisté mesto, prívetiví ľudia, naozaj ako výborné.
Toľko tak na to. Áno, čiže dojmy dobré. Tuto na tomto obrázku sú uvedení aj vaši rozhodcovskí tréneri, ktorých tam teda bolo požehnanie, keďže aj hál bolo viac, tak asi bolo treba viacerých. A v podstate tých prvých štyroch poznám, každého osobne veľmi dobre. Ktorí z nich ťa hodnotili? Mal si viacerých, alebo len niektorého, ktorí ťa hodnotili? Ja si myslím, že ma hodnotili nakoniec všetci, možno s výnimkou jedného. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No tak dvaja asi nie tým pádom, ale stretol som sa so všetkými. Ako v zápasoch asi áno, pretože neviem, či teda som mal šťastie, ale prvý ma hodnotil Egypťan, potom bol Tunisán, Songsaka sme mali a nakoniec aj tých všetkých Číňanov som si odskúšal, takže ja si myslím, že všetkých, možno s výnimkou jedného toho Číňana, ktorí boli buď súčasní alebo bývali medzinárodní. Myslím, že jeden jediný tam bol, ktorý nebol medzinárodný rozhodca, ale nejaký národný rozhodca alebo niečo podobné. Treba povedať, že Songsak, Ning Wang aj Jian Sun to boli špičkoví, to boli FIV rozhodcovia, ktorí pískali na olympiáde, čiže tam ozaj tá skúsenosť bola na ich strane. Už neviem, či aj Gerard bol na olympiáde, to si nepamätám, ale on je momentálne, alebo teda bol istý čas jeden z najvyššie postavených afrických členov komisie a je jediný zástupca Afriky momentálne komisii rozhodcov. A zase Walid, ten je všade. Ja som tam doplnil Katar, pretože on momentálne pôsobí v Katare, aj keď teda je Egypťan. Predstavoval sa ako Egypťan a nespomínal ten Katar. Takže... Katare pôsobí tam, oplatí vlastne zväz a vzdeláva. A zároveň je teda tak, ako si aj uvádzal na stránke, je inštruktorom, schváleným inštruktorom, čiže chodí aj po kurzoch. A zhodou okolností Songsak a Walid boli aj nám teraz rozhodcovskí tréneri v Tokiu, čiže som mal možnosť sa s nimi takisto stretnúť. Mali ste aj nejaké meetingy také spoločné, alebo len ten prvý a už potom ste... Mali sme prvý meeting, na ktorom sa povedalo, že budeme mať meeting ešte druhý po prvom hracom dni a potom bude meeting, keď bude treba, našťastie teda už ďalší nebol. A čo nám na druhej strane dávalo neskutočne veľa času na iné aktivity mimo teda samotných športov, pretože tým, ako hovorím, teda mimo samotných ihrisk do volejbalu, pretože tak, ako hovorím, že tých zápasov bolo málo, tak aj vidieť, že 29, 30, 31, potom tam boli 2 dní voľna, potom zase od 5. do 9. tam boli 3 dní voľna, čiže my sme naozaj mali veľmi veľa voľna a aj keď sme mali zápas niekedy v čase, ja neviem, o 14. keď sme začali, tak naozaj skončili sme zápas a musím povedať, neviem, či je to dobré alebo zlé, ale nakoniec sme toho volejbalu až tak veľa nezažili, že nezožralo nás to, tak ako Peťo Bajčík spomínal. Naozaj sme mali veľmi veľa času na to mesto, dá sa povedať, na mesto a na aktivitu sami medzi sebou. A tým ale, že bolo 32 delegovaných rozhodcov, je to veľmi veľká skupina na to, aby sme všetky veci robili aktívne spolu. Ja si dovolím povedať, že možno z tých 32 rozhodcov, možno s dvomi som prehodil 4 slova. Že naozaj, že nebola príležitosť sa nejako stretávať, pokiaľ sme sa nestretli priamo v zápase, alebo pokiaľ sme si neboli možno lokálne blízki, alebo nejako, tak, jak som spomínal, že bolo tam relatívne veľa Európanov. A v podstate to, čo sme sa dali dokopy, ešte sme tam stiahli, ja neviem, aj na tej stránke som písal Američanov, Brazílčania sa k nám občas pridali a podobne, čiže tých 32 ľudí je strašne veľa. Už na tej Európe, tak ako Igor spomínal, tam je to rozdelené na skupiny. Tam je to rozdelené po nejakých 5, 6, 7 ľuďoch možno, čo je skupina, ktorá vie byť spolu každý deň, každý večer. Ale 32 ľudí je masaker skrátka. Videl som, že si v podstate napriek tomu, že tam bolo veľa Európanov, ani raz nepískal s Európanom. Všetko si mal takých tých cezoceánskych alebo cezmorských, to tak nazvem. S ktorým sa alebo z ktorej krajiny si tak vnímal, možno, že nie len vo svojom zápase, ale aj v inom zápase, najlepší štýl rozhodcovský, alebo proste bolo vidieť takú skúsenosť? Ja som to už spomínal, ale ten William z USA, ten bol, ako s ním sa mi naozaj dobre pískalo, toho som potom mal aj, ako keď som bol rezerva, tak s ním som pískal aj. Čo som sa trošku bál, lebo videl som jeho fotku na webe, predtým, ako som povedal, že typický Američan, ale potom naozaj veľmi príjemný chlapík, na nič sa nehral, nemal som z neho ani pocit, že ja som Američan a tak ďalej, čo niekedy sa ti stane, ale naozaj veľmi príjemne. A on bol jeden napríklad z tých ľudí, s ktorými sme potom ako v skupine bývali dosť často v rámci.
hľadiska hodnotení sa na čo zameriavali hodnotiaci, ktorí tam boli? Ja som až taký problém tých hodnoteniach paradoxne nemal v tých našich zápasoch, lebo mali sme relatívne jednoduché zápasy. Samozrejme, išlo sa po disciplíne. A my sme mali veľkú výhodu, musím povedať, že veľkú výhodu, že na našom bodujati sa testovali pravidlá dvojaku, kde de facto sa nepískal dvojak. Nepískala sa nečistá hra s výnimkou toho, keď to bolo prehodené na druhú stranu ku súperovi. Pretože celá tá filozofia bola v tom, že tým nečistým zahraním alebo dvojakom hráč svojmu týmu nejako nepomôže, práve naopak. Že možno ho dostane skôr do tej obranej pozície, kde to družstvo loptu musí prehodiť, zbaviť sa a tak ďalej. A z hľadiska tej plynulosti hry, alebo teda celého toho rozhodovania bolo veľmi, ako ja som to vnímal naozaj veľmi pozitívne, pretože zmizla subjektivita posudzovania, vznikli tým množstva ako keby potýček, o ktorých možno Igor spomínal a tak ďalej. Čiže tam jednoducho vedeli, že toto sa nepíska a naozaj nikto s tým nemal problém, možno s výnimkou nejakých trénerov, ktorí to brali ako nejakým spôsobom vstup do zápasu, aby ako taktický vstup do zápasu, by som povedal. Takže za mňa veľmi dobrá zmena, ktorá je otázne, že teda či sa bude meniť, nebude meniť, lebo mali sme z toho, ako keď sme boli rezerva, robili sme štatistiky a tie sa mali v podstate zosumarizovať a mali byť len preposlané. To znamená, že ani naši tí rozhodcovskí tréneri alebo kouči nevedeli, čo s tým bude, ako to dopadne, pretože jednoducho oni mali iba inštrukcie zozbierať to, poslať to a jednoducho nič s tým neurobiť, že s tým, že bude sa tým zaoberať FIVB. Rozhodcovská komisia FIVB a trénerská komisia FIVB. Môj dojem z toho je, že pokiaľ si na vrcholovom volejbale, tak ako v jednom zápase niekedy sa stane, že ani nezapískaš dvojak pri aktuálnom pravidle. A ono sa to skôr môže prejaviť ako benefit možno u družstiev, ktoré nie sú až tak technicky zdatné. Tam sa môžu tie rozohrávky reálne predĺžiť. Otázka znie potom, kam to bude spieť v takomto dlhodobejšom vývoji. Družstva nebudú nútené, alebo nahrávači nebudú nútení, povedzme tak, dbať na čistotu hry v rámci svojich nahrávok, ale to môžeme o tom špekulovať a myslím si, že sa nedopracujeme k nejakému záverečnému riešeniu alebo odporúčaniu, čiže necháme to na nich, aby rozhodli. Tak, tam je dôležité to, že neposudzovali sme dvojaky. Ťahaná, držaná lopta, zostávalo to, čo bolo, takže jednoducho tie lopty hádzané byť nemohli. Hádzenú sa to nezmenilo. Samozrejme. Čiže to, čo teraz vidíme tam, ak teda vidíte, je tam ten double contact protokol, to je to, čo musel rezervný rozhodca vyplňovať, áno? To je to, čo rezervný rozhodca vyplňoval, boli tam nejaké veci, za akého stavu by si zapískal dvojak za starých alebo za súčasných pravidiel, ale si to nezapískal, to znamená, že aký to malo, ale to už potom niekto iný zase prepočítal, že aký to malo vplyv na výsledok setu, výsledok zápasu a podobne. Ale to je to, čo jednoducho sme sa nedozvedeli. Oni tam potom nejako asi, čo som počul, tak sledovali to, že nakoľko sa tým predĺží rozohrávka, nakoľko sa tým predĺží zápas, nakoľko menej rozhodca zasahuje do toho priebehu zápasu a tak ďalej. Univerziáda je známa podobne ako olympiáda aj takými tými honosnými otvoreniami, prípadne záverečnými ceremoniálmi. Predpokladám aj podľa fotiek, teda, že ste mali možnosť sa toho zúčastniť. Aký dojem to na teba spravilo? Záverečný ceremoniál sme neabsolvovali, lebo ten bol už v podstate až po našom odlete, lebo ten bol úplne záverečný deň, kedy my sme už prakticky odlietali a sedeli na letisku alebo čakali na letisku. Ale toto sú fotky z otváracieho ceremoniálu a naozaj Číňania dali si záležať. Naozaj ten pocit z tej Číny je taký, že mal si pocit, že áno, sú tam správne naformátovaní v tom zmysle, že jednoducho ukážeme, že na to máme, že sme dobrí a tak ďalej. A naozaj, aj keď sme sa po meste prechádzali, nemal si dojem z toho taký, že jednoducho, že sa máš niečoho báť, alebo že tam je špinavo, alebo že ľudia sa nebudú k tebe nejako milo správať a tak ďalej. Práve naopak. A ten úvodný ceremoniál naozaj to je čerešnička na torte, tak, jak som písal, tak, jak keď ideš naozaj na olympiádu, to, čo vidíš v telke, tak zrazu si toho reálne súčasťou a podobne. Takže
tak, jak som aj písal, tam sa ti potom premieta veľa vecí v hlave. Na olympiáde sa žiaľ nedostaneš... Tak si toho súčasťou. Áno. Na olympiáde sa žiaľ nedostaneš na iný šport. Tu ste mali možnosť ísť navštíviť aj iné športoviská, okrem volejbalu? Mali, ale nechodili sme. Jednak tým, že tie športové centrá boli aj ďaleko od hotela. Najkratšie športoviská boli myslím pol hodiny autobusom alebo tak nejako. Najzdelenejšie to bolo okolo hodiny alebo do hodiny. Takže nevyužili sme to. Hej. Navyše, my sme mali stupenky iba do nejakých našich hál, čiže tam niekde inde. Ani sme nechceli nejako pátrať, že ako sa tam dostať, cez koho sa tam nejako prešmyknúť, či nás tam oprávne tá naša stupenka, neoprávne, lebo tá naša akreditácia bola vyslovená na volejbal a na nejaké priestory. Hej. Ale do iných hál nejak nám to naznačovalo, že asi tam by bolo treba zaplatiť možno vstupné. Nevedeli sme, kde to je a nebolo to také jednoduché zase hľadať to tam. Mali ste podľa týchto záberov krásne počasie, stihli ste aj nejaký ten v úvodzovkách sightseeing, alebo teda spoznávanie mesta, okolia? Spoznávanie sme robili asi každý deň, to bolo jedna z vecí, na ktoré sme naozaj mali veľa času a tým, že sme sa tam naozaj stretli, dobrá partia, tak sme si to nejako organizovali. Jeden povedal, že OK, tu chceme ísť, druhý vedel, kde to je a tretí, ja neviem, našiel, jak sa tam dostať hromadnou doprava a podobne. Čiže naozaj z tohto hľadiska veľmi dobre, až sa mi o tom nechce hovoriť z toho hľadiska, že sme tam boli na volejbale a mali sme ďaleko viacej času na iné veci. Rozdiel od Igora, ktorý bol v Európskej únii a tým pádom komunikácia nerobila absolútne žiaden problém so známymi, s príbuznými a tak ďalej, s blízkymi. Ty si bol vhodený do krajiny, kde vieme, že teda WhatsApp je nahradený nejakým výčetom a neviem čo všetko. Ako si riešil komunikáciu s domovom? No, ťažko. Som povedal, že sa s nimi nebudem baviť, ale nevedel som. To bola jedna z vecí, ktorú som na začiatku spomínal, že netušil som, čo nás čaká, alebo teda akým spôsobom vôbec budeme komunikovať. Dokonca také informácie som dostal, že neber si notebook, neber si telefón, lebo neviem čo a tak ďalej. A nakoniec sme si našli nejaký spôsob. Vždy sa našiel nejaký spôsob. Bola tam meeting room, kde bola nejaká Wi-Fi, ktorá bola odblokovaná, kde fungovali všetky tieto médiá, dá sa povedať. Ale reálne, keď sme vybehli do mesta, tak WhatsApp nič, 0 bodov, horko ťažko nejaké správy, obrázky neprechádzali. Čiže naozaj bola tam celkom dobrá reštrikcia v rámci týchto vecí. Facebook vôbec nefungoval, čiže veľmi ťažko. Ale aby sa nám dobre komunikovalo, dostali sme mobilné telefóny s lokálnou SIM kartou a to dostal de facto každý účastník univerziády. A to nám výrazne uľahčilo komunikáciu jednak medzi nami a jednak aj pri pohybe v teréne, dá sa povedať, keď sme boli v meste. Takže z tohto hľadiska mal som sa, bolo to dobré, ale bolo to také škrabanie cez hlavu, že jednoducho domov som volal možno, ja neviem, 3 alebo 4 krát za ten pohyb, ináč to boli nejaké správy a podobne. Takže si sa už tešil domov, hej? Svojím spôsobom áno. To asi každý, kto je na takomto nejakom turnaji, pretože ja som tam bol, myslím, 14 dní alebo 15 dní, tak nejako. A tým, že aj tie posledné dní bolo toho menej, tých zápasov bolo menej, ja som na posledný deň už sme nemali delegáciu, lebo tam zostali 2 zápasy na posledný deň, lebo to bolo mužské semifinále, teda mužské 3. miesto a finále. Takže tam sme už naozaj čakali na to, že kedy pôjdeme domov. A začali sme bojovať teda s tým, že ako sa nabaliť, aby sme došli domov s nejakým váhovým limitom batožín a podobne. A ako si tam letel? Si povedal, že tesne pred odletom nejaké 2 týždne prišli letenky. Kade ťa hnali? Tak, ja som mal šťastie v tomto, pretože ja som išiel 2 lietadlami, aj tam aj naspäť. Tam som išiel cez Rím. V Ríme sme sa stretli asi 6-7 rozhodcovia ako prvý a tam sme mali priamy let do Chengdu. Naspäť to isté z Chengdu som letel už teraz neviem kde. Už fakt neviem, že kde to bolo, mi to vypadlo, ale bol to priamy let do Európy, takže mal som šťastie, pretože niektorí Európania leteli 3, dokonca 4 lietadlami. Takže z tohto hľadiska to bolo super pre mňa. A tým teda, že ja lietam z Viedne, tak naozaj tá Viedeň je v tomto
fantastická, že jednoducho nemusíš v rámci Európy robiť 2-3 lety predtým, ako ideš do nejakej inej krajiny, na nejaký iný kontinent. Jasné. Ale bolo to pre mňa, tak ja hovorím, prvýkrát Ázia, prvýkrát let v podstate 11 hodín. Zase, hej, to bola vec, ktorú som nevedel, čo mám tam čakať, ako sa na to pripraviť a podobne. Takže z tohto hľadiska dobrá skúsenosť na nejaké ďalšie dlhšie lety. Ešte teraz sa zahrám na moju mamu, tá sa vždy pýta, no ako to bolo so stravovaním? Bola tam čínska kuchyňa, alebo ste v rámci hotela, kde ste bývali, mali skôr takú klasickú? My sme mali Holiday Inn, hotely Holiday Inn sme bývali, kde bola kuchyňa všetka v podstate, dá sa povedať. A samozrejme asi tak na báze tej čínskej stravy, ale naozaj, kto chcel mäso, mal mäso, nie nejaké čínske kurence a žaby a neviem, aké veci ešte, hej. Ale samozrejme, my ako teda skúsení cestovatelia a teda kolegovci, rozhodcovia, ktorí chcú zažiť nielen ten volejbal, ale aj niečo iné, tak z tohto hľadiska sme hľadali naozaj tie lokálne veci a našli sme, aj som spomínal, nejaké fotky, tam boli nejaké kuracie nohy, nejaké prasačie mozočky a podobné záležitosti a tam to boli tie challenge, že kto čo dá, kto čo nedá a podobne. Ale v rámci hotela tá strava bola dobrá a nemal som žiadny problém ja osobne s nejakými týmito stravovacími, ale zažívacie problémy. Zažívacie problémy som nemal žiadne, presne. Lebo tráviace teda. Tak. Dobre. Máš ešte niečo, čo by si nám chcel povedať? Čo ťa tak najviac zaujalo, alebo zanechalo na tebe najväčší dojem? Všeobecne to, čo už Igor spomínal, v podstate malý chlapec z malej krajiny na veľkých podujatiach. Ako to je naozaj niečo, o čom sa tu rozprávame, ale reálne to zhodnotíš, keď si priamo tam. Pretože reálne je to 10-krát silnejšie, ako keď to vidíš v televízore, ako keď ti o tom rozprávajú a tak ďalej. A naozaj sú to veci, ktoré tam potom sa ti premietne celý ten tvoj rozhodcovský život v podstate, ktorý si doteraz absolvoval v rámci nejakých turnajov, seminárov a tak ďalej. A tam sa ti to celé premietne od toho, že ako si začínal, s kým si začínal, aké si mal problémy a presne na tej fotke, čo vidíš, máš tam všetky kontinenty, všetky rasy, všetky typy ľudí, ale napriek tomu je to naozaj veľmi, veľmi príjemné stretnutie a veľmi, veľmi príjemná akcia. A tak naozaj želám to všetkým zažiť niečo podobné. Dobre, má niekto otázky z pléna? Teraz je ten čas opýtať sa Igora Šimpla, potom dáme plénu priestore opýtať sa Igora Porvazníka, ktorý sa nám stratil na chvíľu predtým. Nikto sa nehlási. Dobre, Igor, ďakujem ti veľmi pekne za zdieľanie aj za ten podrobný sumár, ktorý si dal na webe, aj s fotodokumentáciou, z ktorej som aj ja teda mohol ľahko čerpať tým pádom. A budeme želať ďalšie takéto podujatie. A vrátim sa k Igorovi Porvazníkovi, lebo on sa nám stratil práve v čase, keď som sa chcel spýtať na jeho taký záverečný message, alebo proste čo ho tak najviac ohúrilo v rámci, alebo teda prekvapilo, alebo nie, že prekvapilo, ale čo si tak odniesol z toho, z tých majstrovstiev, lebo z každého podujatia si človek niečo odniesie, nejakú skúsenosť. A čo to bolo v rámci týchto majstrovstiev Európy? Ťažká otázka. Samozrejme, kopec zážitkov, upevnené priateľstva a určite aj vedomosť, že je človek schopný rozhodovať aj zápasy týchto top tímov, pokiaľ sa na to dobre pripraví, dobre mentálne nastaví. A presne ako Igor hovorí, želám tento zážitok o 3 roky každému ďalšiemu kolegovi, pretože naozaj je to obrovská česť, obrovská dôvera a na konci toho turnaja, keď všetko dobre dopadne, človek už cíti takú úľavu, ale zároveň takú radosť z toho všetkého, že kde bol, čo dosiahol a ako sa mu darilo. Tak ako určite by som to želal zažiť o 3 roky ďalším, podľa možnosti aj 2 kolegom, keďže sa budú hrať aj mužské, aj európske majstrovstvá naraz zase, až o 3 roky.
Ďakujem. Tu treba vysvetliť, že... Ja iba doplním, keď môžem Igorovi, že v podstate na rozdiel od neho my sme to asi mali jednoduchšie, pretože jednoducho oni boli tak, ako hovorí, každý deň, pomaly naozaj každý deň v jednom alebo dvoch zápasoch dokonca. A my z tohto hľadiska tým, že tých zápasov a delegácií na človeka bolo menej, tak ďaleko viacej to dokázal človek načítavať. Je to všetko okolo toho. Dobre, ja len doplním, že prečo 3 roky, lebo sa zmenil v podstate to, že nebude v nepárnom roku majstrovstva Európy, ale budú v párnom a ten budúci, keďže je olympiáda, tak tam ešte nebude. Čiže sa to vlastne posúva celé o rok ďalej a strčili tam jedny majstrovstvá sveta naviac, čiže budú každé 2 roky majstrovstvá sveta a každé 2 roky majstrovstvá Európy a ešte do toho nejde strčená olympiáda, čiže bude to ozaj náročné a trošku zmenené oproti tomu, čo bolo predtým. Dobre, no a teraz ostáva na mňa, aby som sa zintervjuoval a v podstate priblížim 2 podujatia, ktoré boli vrcholné. Jedno bolo v finále volejbalovej ligy národov, kde som mal možnosť spolu s ďalšími 5 rozhodcami fungovať, plus ešte tam bol rozhodca Challenge, Heike Kraft. Bolo to podujatie, kde sa zišlo v podstate 8 najlepších družstiev po základnej časti a s tým, že pre mňa trošku taký netypický systém v tom, že to jedno družstvo tam v podstate pricestuje len na jeden zápas. Polovička tých družstiev pricestuje len na jeden zápas a to je štvrťfinále a potom balí kufre. A ako vidíte, aj ten prvý zápas, ktorý som rozhodoval, Spojené štáty, Francúzsko, tak Francúzi prehrali a vlaňajší víťazi Ligy národov sa zbalili v podstate po jednom zápase a išli domov. Podobne ďalšie štvrťfinále bolo Poľsko-Brazília, na druhý deň sa hralo, Brazílčania prehrali 3-0 a cestovali naspäť domov. Čiže je to taký systém, ktorý je náročný hlavne pre hráčov, ktorí sa tam musia dopraviť a teda celé tie realizačné týmy. Na druhej strane tie 4 družstvá, ktoré postupia do semifinále, tak potom si už cez ten víkend odohrali svoje. Ja som potom, mal som tam 3 zápasy, keď Igor šimpl, že to vychádza na 4,5 zápasu, tak tu nám to vychádzalo na 2,5 zápasu, čiže tiež som bol ten šťastný, čo mal 3. Takže potom mi to vyšlo na zápas o bronz, Japonsko-Taliansko, kde v podstate pre Japoncov to bolo niečo až nepredstaviteľné. Myslím, že po nejakých 15-16 rokoch konečne sa dostali do prvej trojky na nejakom vrcholnom podujatí, čiže oni to ozaj prežívali veľmi intenzívne a s veľkou potechou a možno, že to potom aj takú tú pozitívnu vlnu výhernú pretavili aj neskôr do kvalifikácie na olympijské hry, kde sa im podarilo tiež v podstate úspešne završiť turnaj, aj keď nie úplne víťazstvom, ale aspoň kvalifikáciou na majstrovstvá Európy. Teraz tu vidím, že tu je Gdaň, čiže to mal byť Gdaňsk, čiže ospravedlňujem sa. Bolo to v Gdaňsku, bolo to na severe. Ja som využil možnosť takú, že som tam nešiel letecky, ale bol som autom a spolu som to tak trošku netradične, že som tam stiahol aj v podstate famíliu, čiže moje baby. A bývali tam úplne nezávisle odo mňa, aj v podstate sa nezávisle pohybovali, čiže som ich doviezol, vyložil a potom som ich zase v pondelok naložil a išli sme naspäť. Čiže využili to, že som tam bol a mohli si pozrieť okolie Gdaňska, sever Poľska. Vyšlo to úplne parádne, teraz myslím v úvodzovkách, čo sa týka počasia, pretože celých 5 dní pršalo a bolo tam zima, 21 stupňov na konci júla, čiže viete si predstaviť asi ako, ale zase aspoň spoznali kopec múzeí a tak ďalej. No, tie múzeá sme spoznali trošku aj my, ktorí sme tam boli. Partia, ktorá sme tam boli, bola už taká zažitá, už sa poznáme niekoľko rokov všetci, ktorí tam boli. Sandyho Steela poznajú aj Igor Podváznik určite, pretože to bol jeho lektor. A v podstate je to človek, ktorý je, nazvem to, oddaný volejbalu a je momentálne stále ešte členom komisie rozhodcov a komisie pravidel FIVB, aj keď vzhľadom na vek, aj keď nevyzerá, ale vzhľadom na vek pravdepodobne už nebude môcť pokračovať v tejto funkcii. A je to takisto, ako tam ste hovorili, Igor hovoril o Hansovi Almqvistovi učiteľ, tak i toto je učiteľ. A to vidno na spôsobe, ktorým aj vedie svojich, nazvem to hráčov, lebo my sme boli jeho hráči, on vyslovene, ten koncept tréner, to je on. Viedol to v tom smere, že jednoducho on chcel z nás dostať to najlepšie. On nám nepotreboval ukázať, čo nevieme, ale on sa snažil zdôrazniť veci, ktoré sme spravili dobre
a možno, že to aj povedať verejne, aby aj tí ostatní sa na tom poučili. A to je proste ten štýl, ktorý si myslím, že rozhodcovský coach by si mal osvojiť. Že nie zdúpať, že ste nezapískali za stavu 3-3 tento ťahák, ale naopak pochváliť, že za stavu 4-4 si dal kartu presne tam v tom momente, keď ju bolo treba dať. Čiže taký ten pozitívny prístup s úsmevom na tvári, on sa nehanbí opýtať, keď nerozumel situácii, čiže nie je to také, že by sa on domýšľal. Z tohto pohľadu ja som to vnímal ako veľmi pozitívne a môžem povedať, že boli sme na podujatiach už možno 10 krát a vždy je to pre mňa veľkým potešením, že sa spolu stretneme. A vidíte, že keď vidím zľava Vlado Simonovič, v podstate top rozhodca, Luis Macias, takisto dvojnásobný olympionik, Nondas Gerotodoros, to je jeden z najlepších rozhodcov v Európe ešte stále, hoci už vekovo podľa tých starých kritérií žiaľ prekročil a nepodarilo sa mu dostať na olympiádu do Tokia. Uvidíme, či teraz do Paríža ešte dajú vďaka tomu predĺženiu, aj keď tá politika CEBU v tomto je trošku taká neúprosná a v podstate do Ligy majstrov ho už nedali. Agnieszka Michlič sa vystrábila zatiaľ z choroby, ktorú mala a fungovala veľmi dobre a v podstate ako rezervná rozhodkyňa a zároveň poviem to tak, že aj referee manažer robila to najlepšie, čo vedela. Heike Kraft z Nemecka, skúsená challengeová rozhodkyňa, ktorá takisto už na 2 olympiádach pôsobila. Nurper Osbar z Turecka, v podstate momentálne zo žien na svete jedna z najlepších, možno poviem to, že v prvej 5. No a potom je tu Liu Jiang úplne napravo, s ktorým som sa stretol tu a potom sme sa stretli spolu aj teraz vlastne, keď som bol v Japonsku, tak takisto sme tam spolu fungovali. Čiže zostava, ktorá už ozaj je, nazvem to tak, že už sa poznáme už niekoľko rokov a tým pádom, keď sa stretneme, to ako keby sme pokračovali v rozhovore, ktorý sme predtým ukončili. Hralo sa v Ergo Aréne, to je tá aréna, ktorá je niekde na pomedzi medzi Gdaňskom a Sopotom. Oni sa tým hrdia, že teda polovička haly patrí jedným, polovička druhým. Hala, pokiaľ hrali Poliaci, bola vypredaná, čiže zohnať lístky sa v podstate nedalo, nejako na čierno. Našťastie sa mi podarilo tej prté moje baby tam tie lístky na 2-krát zohnať, čiže mali možnosť to vidieť. Počasie vidíte, no pršalo. Čiže podľa toho aj bol sightseeing, vozili sme na Westerplatte a zmokli sme ako činčili. U mňa to nebolo žiaden problém, lebo som mokrý, čiže tam to nie je problém. Iní sa pridali do mojej rodiny, ale brali sme to veľmi športovo. Je tu v strede jeden obrázok, ktorý v podstate vznikol počas stretnutia Brazília proti Poliakom, kedy sa nevedeli zmieriť niektorí členovia družstva Brazílie s tým, že bol na challenge potvrdený teč jedného z ich hráčov. A keď Bruno sa domáhal, že on sa ide pozrieť na ten challenge, pretože neviem z akého dôvodu Poliaci umiestnili challenge priamo k ihrisku a nie tam hore pod strechu, tak on tam veľmi chcel ísť, tak som sa mu snažil v tom zabrániť, čiže som to potom pozrieť ja ako druhý rozhodca, čo sa v podstate nemá, ale vyriešili sme to takto. Potvrdil som to rozhodnutie challengeu a nevedel sa s tým celkom zmieriť. On potom dostal, nie je on, ale tréner potom dostal aj žltú kartu, aj keď za toto by možno, že bol pýtal aj niečo možno naviac. Takto vyzerala hala. Takto vyzerala hala, keď hrali Poliaci, toto je počas finálového zápasu, alebo teda pred začiatkom finálového zápasu, Poľsko proti Spojeným štátom americkým, proste napráskaná do posledného miesta, obsadená, hymna, kapela, zimomriavky a ten zážitok, ktorý takýmto spôsobom človek môže vnímať, je ozaj obrovský. To v televízii je to krásne, ale tak ako Igor povedal, pokiaľ je tam človek v tej hale, tak je to ešte krajšie. A to chcem odporúčiť aj v podstate všetkým kolegom rozhodcom, a sú tu takí, ktorí viem, že už boli na takom podujatí v Poľsku. Ak máte možnosť, zožente si lístky a choďte sa pozrieť, či do Krakova, či do Katovic a možno, že aj na obyčajnú poľskú lígu do Žešova. Proste tu pri hraniciach do Kežeržinu, do Jastřebia máme kopec tých lokalít, kde sa hrá ozaj špičkový volejbal. A nie je to len o tom špičkovom volejbale, je to aj o tom zanietení fanúšikov, ktoré proste to je obdivu. To je niečo neuveriteľné a treba to ozaj zažiť. Tá atmosféra to nie je len o športe, to je aj o tej celej nálade, ktorá tam je. To nie je vulgárne, to je proste príjemné. Tam sú deti, tam sú ženy, tam sú muži v jednej línii. Je to úplne bezproblémové. Okrem tej partie ako rozhodcovské, mali sme tam tuto v žltom tričku aj doktora, profesora Holzgräfeho, ktorý tiež už má svoje roky a ktorý nás týra a všetkých rozhodcov, pretože nás pravidelne meria, váži a tlak meria a pozerá, čo jeme a či si dáme kolu alebo si nedáme kolu.
a proste je taký trošku despota, ale to nevadí. Mali sme teda čas na to, aby sme aj niečo videli, občas sa tam ukázalo aj slniečko. Gdansk odporúčam, či s volejbalom, či bez volejbalu, ozaj nádherné mesto, historické, veľa múzeí dostupných. Toto je z predzápasu Japonsko-Poľsko, čo môžem povedať, tak ako teraz na začiatku, ešte pri tom žrebe, to hľadisko bolo prázdne. Od druhého setu v podstate už bolo nejakých 6 000 divákov v hale a neskutočne si vychutnávali zápas, v ktorom pre nich o nič nešlo, lebo však nehralo tam ich družstvo, ale napriek tomu dokázali povzbudzovať ako Talianov, tak aj Japoncov a bolo to veľmi príjemné, ako to následne fungovalo. Dobre, no toto je záber, ktorý obletel možno, že trošku svet. Nebolo to prvýkrát, čo to Poliaci spravili, ono to už aj pred 10 rokmi sa to dialo. Pokiaľ nehrá domáce družstvo, tak oni sa radi bavia a komentátori navedú divákov, ktorí sú za prvým rozhodcom, aby sa ho snažili napodobniť. No a oni to tak ako opatrne rozprávali, lebo vedeli, že ja ich teoreticky môžem rozumieť a ja som teda aj rozumel, že to je, takže som bol na to pripravený, že takéto niečo sa bude diať. Tak som si tam trošku mohol aj srandu spraviť, že v jednom momente, keď teda som ukázal a keď ostalo ticho, tak som sa jednoducho takto na hlave poškrabal. No a samozrejme hala vybuchla, hej, lebo sa všetci poškrabali a bolo to vtipné a potom sa to ukončilo a už to išlo ďalej. Čiže je to také, nazvime to, že odľahčenie celej tej situácie, ktorá tam je. Oni to robia väčšinou v momente, kedy ešte nie je koncovka setu, hej, aby to neovplyvnilo, povedzme, výkon družstiev, čiže niekde zastavujú možno 10-12, takýmto spôsobom oživia atmosféru, ktorá je v hale. Čiže je to ozaj to stojí za to. Toľko z Poľska. Zabudol som. No, jedna vec, ktorá je tam dôležitá, vidíte, že prvý rozhodca stojí v podstate oproti stolíku zapisovateľa. Nemá stolík zapisovateľa za chrbtom. A to na tom obrázku asi predtým to tu bolo vidieť, že stolík zapisovateľa je napravo aj s družstvami, na tej strane bude druhý rozhodca a stolička rozhodcu je oproti. Čiže ten klasický layout. Bolo to paradoxné, pretože celá Liga národov, tie preliminary round, alebo proste tie prvé kolá, ktoré sa hrali presne opačne tým novým spôsobom, čiže prvý rozhodca bol na strane lavičiek, chrbtom k lavičkám, chrbtom k stolíku zapisovateľa. A z môjho pohľadu, a ja som sa preto na to Igora pýtal, z môjho pohľadu je to absolútne nepraktické. A ten systém, ktorý bol tu, sme si veľmi, veľmi rýchlo zvykli. A nebol to žiaden problém, pretože to je niečo, čo máme zažité a je to akýsi automatizmus. Druhý rozhodca vie hneď riešiť problémy medzi lavičkami, s challengeom, so stolíkom zapisovateľa a podobne. V tom novom systéme, ktorý sme teda zažili práve na podujatí, ako je teda Liga národov v tých prvých kolách a neskôr aj teda to bolo na tejto kvalifikácii na olympijské hry, ten systém je opačný a je tam treba nominovať ešte aj tretieho rozhodcu, ktorý nie je rezervný, ale je tretí. A tretí preto nie je rezervný, pretože on počas zápasu má v podstate funkciu ako keby vojsť na hraciu plochu v situáciách, kedy by druhý rozhodca riešil na tej strane pri stolíku nejaký problém, či už s viacnásobným striedaním, alebo s žiadosťou o challenge, alebo keď sú tam nejaké protesty a tréner ide smerom k prvému rozhodcovi, hej, treba ho nejakým spôsobom odtiaľ dostať. Čiže tá úloha tretieho rozhodcu je tam ozaj veľmi dôležitá. A kým v prvých kolách nám hovorili, aby sme sa veľmi nezviditeľňovali, tak teraz naopak počas týchto kvalifikácií nám povedali, že tretí rozhodca musí byť aktívny a musí práve zasiahnuť do hry tam, kde sa to situácia vyžaduje. Na kvalifikácii boli teda 3 kvalifikačné turnaje pre mužov, 3 kvalifikačné turnaje pre ženy, na každom 8 družstiev. V prípade turnaja v Japonsku, teda z tých top družstiev, to tak poviem, z tých kandidátov na postup, to bolo Spojené štáty, Japonsko, Slovinsko a Srbsko. Z takých tých nižšie postavených družstiev to bolo Fínsko, Tunisko, Egypt a Turecko. Čiže družstva, ktoré, ja to tak poviem, že rankingovo boli trošku ďalej. No a práve už od začiatku sa ukazovalo, že kto tam bude ten z tých lepších, čiže jednoznačne Japonci, Spojené štáty, tí išli svoje, aj keď treba povedať, že hneď druhý deň Japonci zaváhali a prehrali s Egypťanmi, čím si do istej miery skomplikovali situáciu. No a došlo to k tomu, že pred zápasom Japonsko-Slovensko, ktorý bol v podstate v predposledný deň, pred zápasom Japonsko-Slovensko sa rozhodovalo o tom, ako to bude pokračovať ďalej. A bol tam taký scenár, že ak Japonci vyhrajú nad Slovincami 3-0, tak už ten deň pred koncom súťaže bude jasné, že na olympiádu postupujú Spojené štáty a Japonci. No a Japoncom sa to podarilo, Japonci vyhrali 3-0 a tým pádom bolo v podstate po turnaji, keď to tak povieme. Nie celkom. A prečo nie celkom? Pretože
do rankingu, podľa ktorého postupia ďalšie družstva na olympijské hry. Ten ranking bude uzavretý alebo zamrznutý niekedy okolo 13. júna na budúci rok. Tak tie zápasy všetky sa započítavajú. Preto aj Slovinci, aj Srbi naďalej potrebovali hrať a Slovenci porazili posledný deň Srbov, čiže ďalšie body si do rankingu započítali a to ich posúva stále vyššie. Čiže dá sa povedať, že aj Slovinci majú ozaj reálnu šancu na to, aby sa na olympiádu dostali, čo bude ozaj niečo výnimočné, pretože oni sú momentálne na nejakom 5. 6. mieste v rankingu svetovom, aj vďaka pôsobeniu na majstrovstvách Európy. A Srbi sú niekde na mieste v 9. 10., čiže takisto majú ešte stále reálnu šancu na to, aby sa na olympijské hry dostali. No a veľmi dôležité to bolo aj pre Tunisko a pre Egypt, pretože na olympiáde musí byť jedno africké družstvo. To je z hľadiska tej kvalifikácie jedna z podmienok. No a podľa rankingu boli pred týmto turnajom Tunisania asi o 3 body vyššie ako Egypťania, čiže 3 body, nemyslím 3 pozície, lebo tá pozícia bola presne pod sebou. No len tým, že Egypťania vyhrali nad Japoncami, tak tí preskočili Tunisanov a nakoniec najdôležitejší zápas turnaja pre nich bol Tunisko-Egypt, kde Tunisania vyhrávali 2-0 a nakoniec prehrali 3-2. Čiže Egypťania tým potvrdili svoju dominanciu a dá sa povedať, že po tomto turnaji už Egypťania priamo tam oslavovali, pretože sa vie, že postúpia takisto, alebo postúpili takisto do Paríža na olympijské hry. Čiže až 3 družstvá z tohto turnaja už vedia, že postúpili. No a uvidíme, ako Slovinci a Srbi, či sa im podarí obhájiť to v rámci Ligy národov na jar, lebo aj tie výsledky sa do toho ešte budú započítavať. Mali sme 2 trénerov rozhodcovských, Songsak Charampong, ktorí teda aj s Validom boli aj v Číne, s Igorom. Valid ten bol iba online, čiže 2 zápasy večerné sme mali online hodnotenie a 2 zápasy ten ranný a obedný, tie sme mali prezenčne s Songsakom. Obidvaja v podstate dlhodobo pôsobia, obidvoch poznám dlhší čas, Songsaka už možno 15 rokov, čiže ozaj sa poznáme veľmi dlho. On už tiež má 75 alebo 76 rokov, čiže bude končiť teraz aj v Azijskej konfederácii, aj v rámci Svetovej konfederácie. On pôsobí, alebo teda on stále hodnotí ako rozhodca, čiže to takéto Van Velzenovské hodnotenie kľúčových situácií, keď je nejaký problém, tak to zdôrazní. Čo je u neho krásne, robí to v podstate veľmi moderným spôsobom, to znamená, že on natáča celý zápas a už v šatni po zápase má pripravenú sekvenciu, ktorú chce ukázať, ktorá bola niečím zaujímavá. Čiže to neukáže to len tým 2 rozhodcom, ale v podstate všetkým, ktorí sú v tom čase v šatni a vieme sa na tom poučiť. Valid hodnotí takým tým, ja to tak nechcem povedať, ale takým tým arabským spôsobom. No je to tak, proste on ide skôr po chybách, aj keď treba povedať, že sa mi páčilo, že aj on dokázal vyzdvihnúť pozitíva a pochváliť. Troška možno kritizoval, pokiaľ druhý rozhodca neodpískal útok zadného hráča, keď bol prešľap na útočnej čiare, že to nezapískal druhý rozhodca, lebo má to v kompetencii. Len treba si uvedomiť, že ak to prvý zapíska, nie je dôvod, aby to aj druhý pískal. Čiže to neznamená, keď to druhý nezapíska, že to nevidí. Len aby sme si teda povedali. Takže on bazíroval na tom, aby ten druhý fúkol do toho, aby pískol, aby to bolo vidno, že to teda videl a podobne. Je to vec názoru. Rozhodcovská zostava sme boli pomerne široká, bolo nás tam na 8 družstiev až 10 pískajúcich rozhodcov, ale je pravdou, že sa hralo každý deň 4 zápasy a na každom zápase bolo potrebné 3 rozhodcov plus 1 challengeového a ešte aj plus 1 rezervného. Čiže 5 členná rozhodcovská zostava v každom zápase, čo pre mňa už sa zdá byť trošku prehnané. Súviselo to práve s tým otočeným layoutom, čiže aj to bol jeden z tých dôvodov. Starali sa o nás v podstate Japonci, bol tam Shingo, už nepamätám, Shingo Yamamoto, neviem, a druhá bola Yuka Kitamura, jeden bol z Fukuoky, ona bola z Osaky, myslím, čiže neboli domáci, neboli z Tokia, ale boli tam zase z Tokia ďalší 2, bol tam Koshiba Shigeru, ktorého aj Igor pozná, pretože sa stretli s Igor Porovazník, lebo sa stretli v Hongkongu, on pôsobí ako challengeový a ja Koshibu Shigeru poznám už zase nejakých 13-14 rokov, lebo sme sa dávnejšie stretli na jednom turnaji. Je to jeden z rozhodcov, ktorý takisto už je ako funkcionár a teraz trošku challengeový a je to rozhodca, ktorý pôsobil ako zapisovateľ, len pre informáciu, pôsobil ako zapisovateľ v roku 1991 na Svetovom pohári, keď na tom turnaji pískal Vlado Kovalík. A on mal ten zápis, dokonca ten zápis mám už aj ja doma, kde Vlado Kovalík bol ako prvý rozhodca a tento Koshiba-san bol, alebo teda Koshiba Shigeru bol ako zapisovateľ. Čiže oni vnímajú Japonci veľmi ako, nazvem to, ako česť byť rozhodcom. Pre nich je to otázka cti byť rozhodcom, byť dobrým rozhodcom a byť dobrým hostiteľom. Snažia sa veľmi byť dobrým hostiteľom. Bol tam Korejčan, Brazílčan, Mexičan,
Slovák, Maďar, Francúz a potom tu máme Holanďana ako challengeového rozhodcu, Poliak Pavel Burkievič, druhý challengeový bol z Thajska, Kanaďan, klasický rozhodca Talian a Číňan. Čiže z celého sveta zostava, všetko to boli rozhodcovia neutrálni, to znamená, že nikto tam nebol taký, ktorý by nemohol pískať na ktoromkoľvek zápase. To je to len iná fotka, ale v podstate to isté. No, pískal som 3 zápasy Tunisanom, bolo jasné, že už 4. nebudem, takže bolo fajn, ale boli to rýchle zápasy, bol tam tréner Talian, ktorý bol veľmi, ako nazvem to, priateľský voči rozhodcom, čiže o to jednoduchšie sa nám to posudzovalo. Potom už keď sa išlo do tých ťažších zápasov, samozrejme tamto napätie sa dalo krájať. V zápase Japonsko-Slovinsko už bolo cítiť, že teda nehrá sa o guličky, ale že proste ide tam o veľa. Ale napriek tomu sa nám to v podstate podarilo udržať. Tam som akurát Rokovi Možičovi dal žltú kartu, ktorý si ju trošku tak vypýtal správaním voči súperovi, ale dá sa povedať, že potom sa to už ukludnilo. A prirovnal som ten spôsob hry Japoncov, hlavne v tom 3. sete, ako keď dravec zacíti krv. Proste oni zistili, že súper krváca, tak už potom išli na istotu. Už potom ničili toho súpera a spolu s tými 10 500 divákmi ich v podstate zlikvidovali. Kulisa Japonska a Tokia je vždy mrakodrapová. Sú tam nejaké veže, stále sa tam stavia niečo, stále je tam hluk, pretože furt chodí nejaký vlak, ale nájdú sa tam aj oázy, tie mešity a podobne, kde sme sa boli samozrejme pozrieť. Toto sme v strede, čo je ten obrázok, tam je napísané hore Gallery 2, to sme v časti v jednom obchode, kde v podstate vždy chodievame a podarilo sa mi odtiaľ doniesť 3 tlakomery, keby mal niekto záujem, tak mám tlakomer Mikasa. Takže keby niekto potreboval, môžeme sa nejako dohodnúť potom. Tokijská väža, na ktorej sme boli aj hore, je na tej pravej strane. Bol to krásny výhľad odtiaľ. Toto vlastne ten ľavý horný obrázok je práve z Tokijskej veže. A je tam pozadí vidieť aj dúhový most alebo Rainbow Bridge, ktorý spája tú tokijskú časť, tú pevninskú časť s takouto umelou ostrovnou časťou. Teraz tu vidíte pod tým mostom práve tú umelú ostrovnú časť. Presne v strede je bývalá olympijská dedina. A trošku napravo, tam je aj Ariake Arena, v ktorej sa hrala olympiáda. My sme v tej olympiáde, v tej hale teraz nehrali, hralo sa v hale Jogi, ktorá je úplne niekde v inej časti mesta. No a samozrejme vstup do Cisárskeho paláca, tam napravo je tuto zase Senzoji, je tam aj pagoda, aj taká brána, tá vstupná, ktorá je k chrámu, k ktorému sa dá dostať. Mohli sme sa pozrieť aj priamo pod nie Tokijskou väžou, ale sa to volá Sky Tree, alebo teda ten strom do neba, sme to mohli nazvať. A ten plameň, ktorý tu vidíte, prosím vás pekne, to je budova pivovaru Asahi, hej? To aby ste si nemysleli, že tam nejaké plynárne a podobne, to je budova pivovaru, ktorá tam je. Tá stará budova v strede dolu, ktorá je znázornená Tokijská železničná stanica. Prvýkrát som ju videl v takejto podobe, pretože vždy, keď som tam bol, tak ju rekonštruovali. Celé to prostredie okolo nej. Dnes už je to v podstate upravené veľmi pekným spôsobom a úplne to je jediná stará budova medzi mrakodrapmi v okolí a má to taký krásny kontrast. Partia dobrá. Pravý dolný obrázok znázorňuje v strede, si drží takú modrú guličku Anderson Casador. Už tradične, už 3. raz sme spolu oslavovali jeho narodeniny, ktoré oslavuje vždy takto vonku. Čiže on tam oslavoval narodeniny. Potom tam bol zase rozhodca Fabrice Colados, ktorý zase oslavoval narodeniny svojej ženy. Tuto spolu s nami. Hej. Čiže niekto oslavuje narodeniny svoje, niekto žiaľ je na turnaji v čase, keď niekto z blízkych to oslavuje. Mne sa to stalo počas júnovej Ligy národov, kedy som ja bol v Rotterdame a manželka oslavovala 50-ku, no tak asi viete, že niekedy to je také potom zložitejšie, ale zase na druhej strane sme to vykompenzovali tým výletom do Gdanska a všetko bolo v poriadku. Takže asi tak. Takže tá partia sme boli ozaj veľmi dobrá. Hala, tu v spodný zápas, na spodku vidíte, to boli naľavo zápas Japonsko-Slovinsko, napravo zápas Tunisko, Japonsko, v oboch prípadoch do posledného miesta obsadená hala. Paradoxne, keď to porovnám povedzme s halami u nás v Európe alebo v Poľsku, kde to bolo tak 50-50 ženy muži, tu v Japonsku v drvivej miere prevažujú ženy. Ja to poviem v pomere možno 1:5. 5 ženy, 1 muži. V takej veľkej miere tam chodia ženy. Sú tam veľmi populárni viacerí z tých hráčov, v podstate každý z tých hráčov japonských je hviezda a oni proste, oni ich žerú, ako to tak povedať.
obrovská úcta voči ním a je to, niekedy má človek pocit, že to tam ako keby v divadle sa hralo. Tým na iných halách ten hluk pretrváva aj počas rozohrávky a proste to povzbudzovanie tu zostane ticho, ako keď ide filharmonický orchester hrať, keď sa ide hrať. Proste rozhodca zapíska a všetko stíchne. A niekedy mám pocit, ako keby tomu volejbalovani nerozumeli, pretože lopta padne, čakajú a keď rozhodca ukáže, tak až 4 sa začnú tešiť, že oni vyhrali. Čiže niekedy človek to tak vníma, že či vôbec vedia, že ten volejbal ako sa hrá, ale vedia. Sú veľkí fanúšikovia volejbalu. Toto je vlastne tá hala Yoyogi, obrovská, krásna. Ako bol som tam už možno 5-krát v tejto hale a vždy som rád sa do nej vraciam, pretože je to jedna z najkrajších hal, ktoré sú v Japonsku. No a to je z mojej strany všetko. My sme netestovali žiadne pravidlo, iba to otočené ihrisko. Dokonca tu v tomto finálovom turnaji bola výhoda v tom, že ani sa nerobili nejaké zmeny, čo sa týka počtu oddychových časov. A predsa len sme testovali jednu vec a síce testovala sa vec 15 sekúnd medzi dvoma rozohrávkami. To znamená, že sme museli tie družstva poháňať k tomu, aby čo najrýchlejšie po skončení rozohrávky podávajúci hráč išiel podávať. V zásade by som mal zapískať ako rozhodca zhruba do 7 sekúnd po skončení predchádzajúcej rozohrávky, čo sa nedá, pokiaľ ide utierač podlahy alebo pokiaľ je striedanie, ale ináč ten tlak bol taký, aby ten podávajúci hráč sa netečil so všetkými v strede, ale išiel čo najrýchlejšie do zóny podania a aby v 15. sekunde v podstate vykonal podanie. Nie vždy sa to podarilo, ale poviem to tak, že boli sme niekde, úspešnosť bola niekde na úrovni v priemere okolo tých 16-17 sekúnd, čo bol veľmi dobrý výkon a v podstate to aj bolo fajn pre televíziu, že nebolo tam až také veľké prestoje. Čiže aj tie zápasy neboli také dlhé 3-hodinové, ale povedzme 5-setový zápas trval možno 2 hodiny 10 minút, keď bol 3-setový. Ja som mal z okolností ten najkratší, Japonsko-Tunisko, tak ako viete si predstaviť asi, ako to vyzeralo. To bolo Dávid s Goliášom. No a hodinu aj 1 minútu čistého času, hodinu aj 11 minút to trvalo celé, pretože v japonských zápasoch bola tá prestávka až 5 minút, boli reklama. Takže toľko za mňa. No a teraz otázky. Nie len na mňa, ale na všetkých. To máte, nech sa páči. Štefán sa zviditeľnil teraz, tak asi sa ide niečo opýtať, nech sa ti páči. Idem sa spýtať len tak pre seba zaujímavosť. Bolo vidno na tej hale, že bola postavená pred 60 rokmi? Vôbec nie. A dôvod poviem prečo. Pretože hala bola pred olympiádou 2,5 roka zavretá, alebo 3 roky zavretá, rekonštruovali ju a odohrával sa v tej hale hádzanársky turnaj, olympijský turnaj v hádzanej. Čiže tá hala bola úplne prerobená aj vnútri, aj vonku a vnútri tak, že ja som teda poznal tie priestory, pamätal som si ich, ale povedzme, že dvere boli inde z opačnej strany ako predtým. Čiže oni to komplet prerobili. Čiže bola ako nová. Preto som sa na to pýtal, lebo v tejto hale sa hral prvý olympijský turnaj vo volejbale. V 64. áno. Ja sa priznám, že som v jeden deň, ešte preruším ťa, blízko tejto haly v podstate je z druhej strany parku, ktorý tam je ešte kúsok ďalej, je hala Metropolitan, ktorá takisto slúžieva často volejbalu. A práve vedľa tej haly postavili nový olympijský štadión. Ono je to národný štadión, ale na olympiáde tam bolo otvorenie aj atletický turnaj a všetko. Je vedľa toho aj múzeum. A my sme sa počas olympiády tam nedostali. Tak ja som sa priznám, že som jedno dopoludne, keď som nepískal, som sa tam vybral a môžem povedať, že to bolo veľmi pekné. A mám dlžobú voči stránke asociácie a Ivanovi Hudákovi ešte pošlem dovetok, ten záverečný, nejaký jeden odstavec a aj 3 alebo 4 fotky, kde práve ten národný štadión bude. Takže doplníme na stránku webu. A prepáč, som ťa prerušil, že som sa ešte niečo spýtal. Tá otázka sa týkala len toho, že či stále je trénerom Philip Blaine Japoncov. Je a Philip Blaine v poslednom roku ho vidím stále so slzami v očiach, pretože so slzami v očiach oslavovali 3. miesto v Gdaňsku a so slzami v očiach oslavovali postup na olympijské hry. Takže je tam, je veľmi obľúbený aj u divákov a veľmi rešpektovaný aj hráčmi. Čiže je to ozaj, on sa posunul vlastne z tej pozície asistenta, kde pôsobil až do olympiády v Tokiu, tam bol ako asistent, pomáhal tam tomu nejakému Nakadovi domácemu a vtedy ho už posunuli na miesto hlavného prvého trénera. A vlastne odtedy tam funguje. Do haly prišiel inak aj olympijský víťaz tréner, ktorý pôsobí v Japonsku momentálne, a to je Laurent Tilly. Čiže on vlastne trénuje v Japonsku a sme sa mali možnosť tam spolu stretnúť aj porozprávať.
Ďakujem. Prosím. Má ešte niekto niečo? Igor Šimko, nech sa páči. Ja dám ešte otázku v podstate chalanom za všetkým, lebo rozprávali sme sa teraz o pekných veľkých turnajoch, v podstate top súťažiach na svete. A možno otázka pre vás dvoch takisto, že z takéhoto turnaja vrátiť sa rovnými nohami do našej ligy, hoci do extraligy, chce to nejakú dávku asi pripravenosti alebo tak nejako. Ja odpoviem za seba, pretože ja som mal tam nejakého 8. 7. augusta posledný zápas a odtedy som v podstate na volejbale ani nebol, odtedy som sa až v septembri vrátil do volejbalu. Takže za mňa to bolo jednoduché, pretože za ten čas som to vtedy na to aj zabudol. Ale viac menej vy dvaja, priamo z takejto súťaže do našej ligy. Čo s tým? Ako to vnímate? No, lebo to je možno aj nejaká informácia, čo zaujíma našich rozhodcov, ktorí fotky sú pekné, zážitky sú pekné, ale tá interakcia medzi domácim a vonkajším svetom. No, poviem prvý, hej, Igor, ak dovolíš, ja by som predbehol. Musím sa pripraviť na náročnejšie rozhodovanie, ako to bolo v tom Tokiu. A z hľadiska toho, že jednoducho v tom Tokiu jednak po organizačnej stránke, ako aj po tej hernej stránke, všetko funguje viac menej na 100%. Tých chýb, ktoré sa tam dejú, je minimum. Je minimum hráčov v sieti, je minimum dvojákov, ťahákov a podobne. To sú proste veci, kde vo väčšine prípadov ti pomáha challenge, kde rozhodneš in-out, to už teraz je automaticky, to som zabudol povedať, že na rozdiel oproti majstrovstvám Európy, kde v podstate challengeový rozhodca určuje alebo dá nejaký pokyn a tam sa to potom manuálne robí nejaká animácia v rámci Ligy národov finále, ako aj v rámci olympijského turnaja, teda tej kvalifikácie. Už má rozhodca pred sebou tablet prvý, kde mu automaticky ako dopadne lopta. Vo väčšine prípadov, nepoviem, že vždy, pretože sú situácie, kedy to nefunguje, ale vo väčšine prípadov mu tam ukáže, že či bola lopta v ihrisku alebo vonku. Čiže je to oveľa jednoduchšie, tých challengeov bolo oveľa menej. To samozrejme, tento komfort v rámci našej ligy chýba komunikačný systém, chýbajú tablety, chýba proste skúsený stav, ktorý je okolo toho. Je to oveľa náročnejšie a na to treba byť pripravený. A ako to nie je len teraz, to sa opakovane deje, že človek, ja neviem, je na majstrovstvá sveta, tie sa väčšinou diali v septembri, oktobri, novembri, svetové poháre a podobne. Čiže ako ťažko povedať, že využiješ prípravu domácej ligy na takéto podujatie a rovnako naopak ťažko povedať, že takéto zahraničné podujatie ti pomôže až tak veľmi v domácej lige. Asi nie. Je to skoro, nechcem to tak povedať, ale je to skoro iný šport. No. Ale je to vec a pripravenosti, čiže len co bude treba sa pripraviť, no a som zvedavý sám. Som rád, že budem mať po boku teraz v sobotu Peťa Malíka, ktorý už pískal, hádam, v tejto lige a v tejto sezóne a vie, čo nás čaká. Igor, prvá z nich, nech sa ti páči, ty skús. Ja si myslím, že môžem s tebou len súhlasiť, že bude to ťažšie rozhodovanie. Ten challenge chýba aj z toho hľadiska, že tie týmy vedia využiť ten správny čas, kedy si ho vybrať a v drvivej väčšine to nezneužívajú. Tu nebude nič a nebudeme mať nič, čo by nám pomohlo alebo čo by pomohlo týmom a ako to býva dobrým zvykom, tak tí tréneri to zvyknú potom využiť v náš nesprospech a furt si budú myslieť, že oni boli tí, ktorí mali pravdu a nie my. Ale čo nám zostáva? We have what we have. Jednoducho musíme prepnúť mod a ideme pískať, ako si povedal, možno trošku iný šport, ale možno trošku pomalší. Na druhej strane s väčším počtom chýb, s väčším počtom neštandardných a nevolejbalových situácií, určite. Pretože tí hráči profesionálni, tí hrajú volejbal a tu to nie vždy bude. Ale nič, len sa jednoducho pripraviť. Zápas začne od 0-0, ísť od rozohry k rozohre, od situácii k situácii a vždycky všetko napokon nejako skončí, tak aj tieto zápasy nejako skončia. No čo, vždy potrebujeme, aby niekto vyhral, niekto na konci vyhrá a my musíme byť pripravení na to do toho zasiahnuť čo najmenej a skúsiť
tak, jak to robíme vo svete, tak aj doma, nechať vyniknúť tomu najlepšiemu, čo ponúknú naši hráči a naše hráčky. A tak tajne dúfať, že toho nebude málo. No. Ono, tá otázka skôr aj smerovala k tomu, pretože veľakrát som ja počul aj z toho, že a čo tu vaša extraliga, však aj tak vás to nezaujíma, vy si tam pískate svetovú ligu a tak ďalej. Ale práve na to som sa to pýtal, pretože tak, jak som možno aj vypovedali teraz, tak aj ja som povedal, že jednoducho, OK, prídem na súťaž, na ktorú jednoducho sa nastavím a už som hlavou v tej danej konkrétnej súťaži v konkrétnom zápase, že jednoducho, že nie je to tak, ani sa to tak nedá posudzovať, ani nejakým spôsobom manažovať, že a však si to tu nejako odchodím, však si to nejako odpískam a tak ďalej. Že, a aby aj teda pre ostatných, jednoducho je to o tom, že nepodceňujeme tú našu ligu, hoci možno tak, jak spomínali ste, kvalita je niekde inde, ale podceňovať sa to ani nedá, pretože sa vám to vráti v podstate všetko. Určite áno a ak by mi niekto povedal, že ma naša liga nezaujíma, tak mu poviem, že naša liga ma dostáva tam, kde dneska na medzinárodnej úrovni som a ja sa jej to budem snažiť splatiť čo najlepším možným spôsobom, to znamená čo najlepšími možnými výkonmi aj v rámci tých ligových stretnutí. Určite nepôjdem do žiadneho zápasu a čo tu už naša liga ma môže niečím prekvapiť. Určite by som sa nerad dočkal toho, že mi niekto povedal, tak tam si dal záležať a tu na to kašleš. Nie, proste s rovnakým nasadením, s rovnakým prístupom do každého zápasu, tak ako vonku na semifinále a zápas o bronz majstrovstiev Európy, tak aj u nás. Ja si pamätám, pred veľa rokmi Janorek povedal jednu vetu, že aj zápas žiakov v okresnej súťaži potrebuje dobrého rozhodcu a podľa toho sa snažím pristupovať ku každému zápasu a budem sa snažiť teda aj po týchto, povedzme, pre mňa úspešných majstrovstvách Európy prísť do haly už tento víkend v Brusne s tým, že chcem odrobiť dobrú robotu ako dobrý rozhodca. Ťa skontrolujem. Veľmi sa teším. Aj ja. Vidím Andria, že sa hlási. Nech sa ti páči, Andrej. No, dobrý večer. Ja mám takúto otázku pre všetkých. Či máte nejaký možno zoznam trénerov, ktorých nemáte rád, alebo ktorí veľa zasahujú do toho volejbalu, chcú sa preukázať na tých medzinárodných podujatiach. A ako sa pripravujete mentálne na týchto trénerov, keď máte takýchto? Či vôbec toto neriešite a čo sa vznikne v zápase, tak hneď potom len po rozhodcovskej čiare to riešite? Ja zoznam nemám. Ako zoznam určite nemám, ani si ho nepíšem, ale je jasné, že sú takí tréneri, kde ani nie, že sa na nich pripravujem, ale viem, že musím byť pripravený, že proste musím nejakým spôsobom, možno tým jedným okom sa stále na nich dívať, lebo nikdy nevieme, čo sa stane. A práve v tomto je trošku negatívom to otočené ihrisko, kde prvý rozhodca v podstate nevidí presne, čo sa mu deje za chrbtom na lavičkách, alebo proste vidí to, len stále sa musí pre istotu otáčať na jednu, na druhú stranu. A tam ja vidím práve ten najväčší handicap, pretože ako rozhodca, ja stále hovorím, že rozhodca musí vidieť všetko, ale nemusí na všetko reagovať. Ako neznamená, keď na niečo nezareagujeme, že sme to nevideli. Chyba je, ak som nezareagoval preto, že som to nevidel. To nie je dobré. Ale mal by som vidieť všetko, ale to, že na všetko nezareagujem, to ešte neznamená, že som to nevidel. Čiže ja radšej som, keď ako rozhodca vidím, čo sa deje okolo a viem možno, že trošku predpovedať, čo sa bude diať o 2, o 3 kroky. A sú niektorí, tréneri, ktorí potrebujú, alebo vieme, ale to nie sú len tréneri, to sú aj hráči, kde vieš, že možno v prvej fáze, keď ho zastavíš, možno, že aj tou kartou, tak potom to skončí. Neviem, či ste mali možnosť vidieť, asi nie, ale možno niektorí áno, z kvalifikácie na olympiádu žien z Poľska, z Lodže, ktorá sa hrala medzi Nemkami a Poľkami, myslím, alebo už neviem kým, ale proste Nemky trénuje Vital Heinen. A prvá rozhodkyňa z Brazílie, Angela Gras,
jednoducho Vital Heinen niečo tam naznačil, ona zmenila rozhodnutie ešte skôr, ako bol ten challenge a on tam začal niečo vykladať, že teda ako to nemohli vidieť a tak ďalej. Napriek tomu, že oni vyhrali tú loptu a pre neho rozhodla a prekročil tam tú útočnú čiaru, no tak mu dala žltú kartu. A on, keď dostal tú žltú kartu, tak potom išiel a zámerne vstúpil na predĺženie útočnej čiary, aby ukázal, že on je ten, ktorý má navrch, hej, taký ten Matovičovský štýl, pardon, nič som nepovedal, hej, a vstúpil na tú čiaru a ona sa otočila, vytiahla červenú a dala mu červenú kartu. A on ostal úplne ako obarený, otvorenou hubou a zdvihol takto ruku a do konca zápasu bol pokoj. Čiže na niektorého to platí. No možno na niektorého by to neplatilo. To je ťažko povedať. Čiže nedá sa povedať, ja osobne skôr preferujem to, čo si v podstate aj ty povedal. Zápas bude a čo sa v tom zápase vyvinie, na to budem reagovať. A to je všetko. Ako netreba nič očakávať viac, ako bude, lebo potom sa môže stať, že si myslíš, že si videl nejakú reakciu, ktorá taká reakcia možno ani nebola, alebo nebola tak myslená. A to už je potom takéto prehnané sledovanie niekoho. Čiže čo sa stane, to sa stane, na to treba zareagovať. Netreba to možno podceniť, ale proste jednoducho ohodnotiť podľa toho, aký máme ranking nejakých trestov, rebríček a ide sa podľa toho. Čiže netreba. Nečakal by som nejakú katastrofu z každého zápasu. Práve naopak, ako treba myslieť dobre, ale keď sa niečo udeje, treba to oceniť tak, ako treba. Neviem, aký máte vy na to názor, Igorovia. Ja plne súhlasím. Tiež si nemyslím, že sa treba nejak špeciálne koncentrovať na to, čo ktorý tréner bude robiť a povedať, že toho mám rád a toho nemám rád. Ako určite sú mená, o ktorých poviem, že toto je jeden veľký gentleman a budem sa tešiť na stretnutie s ním, ale tu poviem niečo, čo mi povedal kolega Fabrice Colados, ktorý hovorí, že on nemá rád, keď niekto povie, že ten tréner je priateľ a ten tréner je priateľ. Hovorí, nie, v tom zápase ty nemáš priateľov, je ale dôležité, aby si nemal nepriateľov. Takže enemies. Takže tak, zase, od lopty k lopte nejak bude, hej. Nikola Grbič, fantastický, famózny hráč, nahrávač, dneska úspešný tréner, hej, vyhral majstrovstva Európy, vyhral VNL, pôsobí odmeraným dojmom, ale čo? Ako sa na to ja budem špeciálne pôsobiť? On má svoju robotu a ja mám svoju robotu, hej. Vital Heinen je ten špecifický typ, ktorý bude vždycky chcieť pútať na seba nejakým spôsobom pozornosť. Nechcem byť zlým prorokom, ale mám pocit, že už to tak vyzerá, že to bude už je len to, čo mu ostáva, pútať na seba nejakým spôsobom pozornosť. Hej. Tak úplne iný bol už spomínaný Jurajom Tilly, hej, ktorý dneska pôsobí vo Francúzsku, Philippe Blaine, hej. To sú úplne iní bardi, ale aj ten najväčší gentleman dokáže, ak sa niečo v tom zápase, vybuchnúť neskutočným spôsobom, hej. Takže tiež nemôžem povedať, že by som mal nejaký zoznam alebo ranking trénerov, že ktorých sa obávam viac, alebo na ktorých sa pripravujem viac. Nie, nepripravujem sa na trénerov. Keď môžem za mňa, tak v zásade chalani povedali, že zoznam nemajú, napriek tomu nejaké mená tu spomenuli. Ale ja takisto nerobím si taký zoznam, ale sú samozrejme či tréneri, ale takisto aj hráči, ktorým sa píska lepšie, horšie a na ktorých sa viete a neviete zároveň pripraviť, pretože všetko to je otázka okamihu možno, alebo momentálnej situácie a nenastavíš to, nezmeníš to. Akurát aj keď tréner, o ktorom vie, že teda nie je nepríjemný, neznamená to, že nebudú s ním problémy v tom zápase. Čiže ty, tak jak chalani už hovorili, každý zápas je svojím spôsobom na začiatku rovnaký. A už potom, ako sa ten zápas vyvíja, tak sa rozhoduje, lebo nečakáš ani ty jednak od tých trénerov, že prídu, Ježiš, dneska nám pískajú rolov, tak to nebude vidieť čiary. Tak nečakáš ani ty, že tak dneska pískam tomu, tak rýchlo mu dám kartu, aby mi dal pokoj celý zápas. To sa nedá takýmto štýlom. Dobre, ďakujem za odpovede.
Dobre. Ďakujeme pekne. Ďakujem Igorom, že sa pridali k tejto iniciatíve a že teda prijali výzvu a pozvanie. Ja by som sa tiež chcela poďakovať, lebo som z Anglicka. Začala som rozhodovať až tu v Anglicku, takže som rada, že som vás všetkých stretla. Marcel Sivak mi poslal tento link, takže som veľmi rada. A aj do budúcna by som veľmi rada videla nejaké situácie, ako sa to má odpískať. Rada by som vedela, že či otočené pozície rozhodcov je niečo, čo sa zmení, že či tretí rozhodca bude niečo, čo bude nové. Takže je veľmi som rada, že vás vidím. No a dúfam, že budete v kontakte, aby som sa niečo aj naučila. Takže treba sledovať našu stránku. No stále sledujem. Sandyho poznám z Commonwealth Games, kde som robila zapisovateľku. Veľmi je milý, fakt zlatý človek. Povedal, že má veľmi rád Tatra Tea. Neviem, od koho on to dostal. A ešte samozrejme Stuart Dunn býva veľmi blízko pri mne, takže od neho ho pozdravujem. Pozdravím, odovzdám. On vlastne, u neho som robila kurz. Takže všetko to bolo tu v Anglicku. No a Katka Cepinová nás síce pod anglickým citizenship reprezentuje v podstate tiež. Takže som rada, že som vás dneska videla všetkých a vy máte aj možnosť vedieť, že kto je Zuzá z Anglicka, ktorá sa tu snaží trošku rozhodovať a nejako to zlepšiť. Zmerali sa dostávame za hranice. Ďakujeme. Ďakujem. Takže ešte raz prajem všetkým pekný zvyšok večera a ďakujeme teda, že ste prišli a ďakujem ešte raz Igorom, teda, že sa podujali na to pridať sa k tejto diskusii. Takže všetko dobré a tešíme sa na ďalšie nejaké stretnutia, možno, že radšej osobné ako dištančné, ale keď dištančné, tak aj dištančné. Všetko dobré všetkým. Pekný večer. Ahojte.